Ku kvalitnej oprave nafukovacích výrobkov treba použiť nasledovné: manikúrové nožničky, záplata, poriadne lepidlo na PVC alebo na vinyl, klín na zistenie dierky, potom handričku, ktorú môžeme použiť na očistenie, prípadne na odmasnenie so vzducholom. Posteľ som si celú prešiel z jednej strany aj z druhej strany. A tu som našiel dierku, ktorá je označená s ihlou. Ak si niektorí myslia, že po jednej dierke posteľ sa nedá opraviť, tak sú na omyle. A dá sa toto úplne jednoducho spraviť. A za lacno. Takže odmasníme. Prvý krok. Stačí ho aj trochu použiť. Odmasňovača a teraz si prichystám záplatku. Dobre to robiť takýmto spôsobom, že lepiť ju v nafúknutom stave. Chvíľku počkám, ale len chvíľku, nejakých 10-15 sekúnd a potom ju tam zatlačím. Ja už som ju mal predtým predchystanú, tú záplatu. Môže byť kľudne aj nafúknutá. Tak. A teraz lepidlo nechám zatvrdnúť alebo vyzrieť po hodine, 2 hodinách a môže sa posteľ používať bez problémov. Môžem teraz aj skontrolovať, či je tesná záplata. Ako je možné vidno, záplata drží na jedničku. A netreba používať žiadne sekundové lepidlo na opravy, lebo sekundové lepidlo na PVC sa ľubí popraskať a urobíte ešte väčšiu dieru, jak bola predtým. Takže toto je najosvedčenejšia metóda. Ešte je dobre tú záplatu radšej 5 minút kontrolovať, či je všetko OK. Nesmú sa tam utvoriť žiadne bublinky. Niekedy používam záplatu transparentne, prevažne ich lepím z vnútornej strany, tedy tá záplata lepšie vydrží dlhšie, lenže tuto mám práve od ventilu ďaleký prístup, tak sa dá zalepiť z vonkajšej strany. Tak, to je zatiaľ všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte mi odber alebo like, budem vďačný za každý koment. Majte sa.